na úvod taká otázka, že či vás nervózňuje pri práci to, že vám hrozí teraz väzenie pre ten dokument Nemoc tretej moci? No ten dokument, čo pripravujem teraz, tak možno mi tam hrozí ešte viac, lebo sa volá Od Fica do Fica. Človek asi vždy je na nejakej tenkej hlavne a toto, keď máme takýto právny štát úžasný, tak to vždy hrozí, lebo ja som v tomto prípade absolútne nikoho nepoškodila. Preto, lebo aj keď som natočila, čo som natočila, išlo mi o to, aby som ukázala systém, ako funguje u nás justícia. Nešlo mi o to, aby som konkrétne niekoho poškodila. Takže pani Kožíkovej, už môžem povedať jej meno, ale jej meno som v dokumente vypýtala a dala som jej takto pásky cez oči. Tak, celé je to, že keby ona sa neozvala, tak nikto nevie, že to je doktorka Kožíková. O čo podľa vás vypoveda tá reakcia sudkyne Kožíkovej? Ja myslím, že je o tej arogancii, že sú zvyknutí, že si urobili zárobkovú činnosť. Naozaj si urobili zárobkovú činnosť a má by niekto zverejniť presne, koľko si vysúdili sudcovia, koľko si vysúdili politici, lebo podľa mňa je to nehorázne. Ona napadá tú časť, kde sa rozpráva so Zuzanou Laukovou o vlastne jej mame, sudkyni Laukovej. Kožíková tvrdí, že Zuzana Lauková súhlasila, že ten rozhovor, teda, že vlastne ona prišla za ňou súkromne a že súhlasila s tým, že to bude bez kamery, bez nahrávania. Vy si ako na to spomínate? No ja som tam išla s tým, so Zuzkou Laukovou, že vedela som, že túto vec musím natočiť, lebo je to veľmi dôležitá vec do filmu a hovorí o zásadných veciach. A je to pre mňa konfrontácia toho, lebo videla som dokumenty, ktoré jasne hovorili, že tá žena sa niečo dopustila. Že žena, sudkyňa, ktorá dostala listoček, kde bolo napísané, ako má rozhodnúť, tak zrazu začala byť zastrašovaná. Ochorela z toho a keď bola v nemocnici, tak táto Kožíková dala návrh na zastavenie vyplatenie dávok. No a zrazu zomrela. Tak sa zlákli a zase spätne to začali riešiť. A tam bolo veľa vecí a tie dve ženy sa asi potrebovali stretnúť kvôli tomu filmu. A ja som vedela, že to chcem natočiť. Ja som vedela, že tú konfrontáciu chcem natočiť a vedela som, že mi nejde o to, aby som ju poškodila, ale aby som ukázala ten systém. Vedela Kožíková podľa vás o tom, že je nakrúcaná? A samozrejme, lebo ja mám takúto veľkú kameru a oni sa hádali a občas sa proste, ale nestihla ani zareagovať, lebo to bolo také akože hektické a tak strašne sa hádali, že nestihla začať hovoriť, že nenakrúcajte ma. Na začiatku niečo také povedala, že dúfam, že ma nebudete nakrúcať. A Zuzka povedala také gesto, že mala, že ale ja nenakrúcam nič. To bolo celé. Takže nebolo to, ale urobila by som to vždy kvôli filmu, aby som ukázala niečo podstatnejšie, že nešlo mi vôbec o to, aby som povedala, že táto žena je Kožíková. Išlo mi o to, aby som ukázala tú aroganciu, aby ten divák mohol zrazu vidieť, nemať iba tú jednu stranu. To je dôležité. Viete, že keby Zuzka rozprávala iba ona sama, čo sa jej stalo, tak to nie je ani pre mňa dostatočné. Ja potrebujem, keď robím tento typ dokumentu, ľudí konfrontovať. A prečo ste Kožíkovej dali pásku cez oči a vlastne ste zachovali vás na anonymite? No lebo som tušila, že by mohol byť problém. Ale netušila som, že keď to urobím, že budem mať problém. To sa mi zdá absolútne zvrátené. Lebo jej argument v tej žalobe je taký, že vlastne, že ste ju začiarnení kvôli tomu, že ste vedeli, že ju nakrúcate neoprávnene. No to môže byť pravda, ale ja som ju nepoškodila. Ide o nejaké poškodenie. A mne nešlo o to ukázať, že tento človek je taký a taký. Ja som chcela povedať, toto sa stalo, tento človek je zúfalý. Ako vlastne je to záverečná scéna filmu.
A o čom vy ste povedali, že podstatu alebo dôležité bolo ukázať ten rozhovor, tú konfrontáciu, aby sa odhalil, ukázal ten systém. Aký ten systém je teda? Je to tá arogancia? Myslím, že hej, lebo nie je arogancia to, že ten listoček sa doteraz nevyšetril a že tá Zuzka Lauková proste robí, čo môže, ale všetci to zapierajú, že niečo také bolo. To je strašné, nie? Ten strach je strašný. A ja som chcela ukázať ten strach a tú aroganciu. Určite. To, čo tu žijeme, som chcela ukázať. Pre nemoc tretej moci žaluje Kožíková vlastne o 30 000 aj priamo RTVS. A máte teda pocit, že tá televízia sa vás nejako zastáva, podporuje, alebo... Ono z RTVS to bolo veľmi smutné, lebo keď sa odvysielal ten dokument Nemoc tretej moci, tak sme tam stáli sudkyňa Zuzana Čaputová, bol tam aj Mário Homolka, režisér, a vtedy mi dal dramaturg relácii, že toto musím ešte podpísať, že som to netočila skrytou kamerou. A teraz vlastne, ak prišiel ten súd, tak tá televízia to hádže všetko na mňa. Dokonca sa spojili s Kožíkovou a keď som si prečítala tú žalobu vlastne na tej policii, tak tam bol argument nejaký, že a tam bol spomenutý ten listoček, že som podpísala, takže tá Kožíková to mala z tej televízie. A vtedy ma to veľmi zarazilo, že televízia, ktorá by mala vysielať takéto dokumenty, človeka kľudne hodí cez palubu a no, to je smutné, ale to je všetko ten strach. Všetko že tí ľudia sa boja o tú svoju prácu, o tie svoje stoličky, tak im je to jedno. Vy ste aj žiadali byť účastníkom konania vlastne v tej, a to televízia odmietla. Vysvetlili vám priamo, čo prečo? To bolo jasné, že sa spojili, aby proste som tie peniaze zaplatila ja. Teraz vlastne o ten váš prípad, keď sa medializovalo, že vám má hroziť väzenie, že ten dokument zaujímal aj český minister zahraničných vecí. Karel Schwarzenberg vás aj osobne kontaktoval? Ja som si to prečítala v novinách, vôbec to nevedela, som sa smiala. Vôbec ja ho nepoznám osobne. A so žiadnymi politikmi sa nekamaráti. Čiže ani žiaden slovenský politik sa vám neozval? Nie, včera sa mi ozval Lipšic, že keby som mala problém, takže ma bude rád zastupovať. Prijali by ste takú ponuku od politika? Ja si myslím, že nie, že by to nebolo správne, lebo ja chcem proste robiť svoje dokumenty a tak, ako som ich robila doteraz, chcem ich robiť aj potom a nebolo by to správne. Aj keď myslím, že Lipšic je vynikajúci právnik, ale v tomto prípade by to nebolo dobré.